Takže ja vás zdravím Zíčka a dneska si povieme niečo o meditácii. Ak patríš medzi ľudí, ktorí o meditácii ešte nepočuli alebo ju ešte neskúšali, nasledujúcich pár tipov je určite pre teba. Meditácia je činnosť, ktorú poznajú ľudia už snáď od nepamäti. Ako som už spomínal v predchádzajúcich videách, meditácia je určite aj skvelý spôsob, ako rozvinúť svoje vedomie. Okrem toho, meditácia je niečo ako každodenný liek zadarmo. Pre tých z vás, ktorí si myslia, že meditáciu vykonávajú len ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom hlboko spirituálne založení, meditáciu vykonávajú napríklad aj ľudia ako Tiger Woods, Arnold Schwarzenegger, Oprah, Richard Gere. No a prečo sa vlastne oplatí meditovať? Prečo by som sa mal teraz podstaviť od počítača, sadnúť si, prekrížiť si nohy a začať meditovať? Odpovedí je hneď niekoľko. Meditácia do nášho života prináša naozaj radu benefitov. David Lynch, svetoznámy maliar, povedal: najlepšia vec na meditácii je, že sa stávate viac a viac sebou. Dôvodov, prečo meditovať, je hneď niekoľko. Jeden z hlavných dôvodov je ten, že denne prežívame situácie ako napríklad stres, nepríjemné, negatívne spomienky z práce. Ja neviem, každý máme nejaký svoj denný bullshit, ktorý chceme dostať z hlavy a meditácia je ten spôsob. Meditácia je chvíľka ticha, kedy na všetko zabudneme a pozrieme sa sem. OK, takže poďme si povedať pár jednoduchých rád, ako začať s meditáciou a ako meditovať. Začať meditovať môže úplne každý z nás. Takže k meditácii nepotrebuješ žiadne drahé kamene, drahé oblečenie, nejaké hodiny, ja neviem, sedačku za 500 €. Čiže tu je niekoľko jednoduchých rád, ktoré môžeš aj ty využiť pri svojej prvej alebo zlepšiť nimi svoju meditáciu. Čiže potrebuješ na to komfortné oblečenie, chvíľku času, čistú myseľ a pokojné tiché miesto. Takže takou najzákladnejšou meditáciou, ktorú určite zvládneš aj ty, je typ meditácie, kde si len sadneš alebo lahneš, čo ti je pohodlnejšie, a začneš počítať od 1 do 100 v hlave, potom znovu od 100 do 1. Určite sa ti hlavu budú hmíriť rôzne myšlienky. Nesnaž sa na tieto myšlienky myslieť, nechaj ich len odísť tak, ako prišli. Sústreď sa na svoje dýchanie a na dopočítanie. Ak sa ti to podarí, super. Nemaj od toho určite veľké očakávania. Len nechaj, aby to, čo sa má stať, nech sa stane. Určite mi povedzte, aký ste mali zážitok z prvej meditácie, ak sa vám podarila, zdieľajte svoje myšlienky a hlavne žite zdravo. Peace.